vám niečo ukážem veľmi dôležité, čo je veľký problém na Slovensku, a ktorý mne osobne ako šoferovi ide na nervy. Otočím kameru. Tam za mnou je most, ktorý sa opravuje už nejaký ten čas, nejaký ten mesiac, možno už cez rok. V okolí Zemplínskej Širavy, v okolí Michalovciach a po celom Slovensku je takýchto mostov kopec. Nehovoriac o tom, ako to ohrozuje cestnú premávku, znervozňuje vodičov. Není tu ani pruh pre bicyklistov, absolútne nič. Tam ten semafor, tam jeden bliká, dobre, všetko je splnené asi podľa zákona, ako má byť. Hovoriac o tom, to je problém KSK Slovenskej republiky. A takéto veci, niekto to považuje za banalitu, ale ja nie. Mne to ide vrcholne na nervy. Ja to poviem takto. KSK a regióny nebudú mať peniaze vo vlastných rukách a o eurofondoch bude sa vždy rozhodovať len na vláde. Nikdy sa nič nepomohne, nikdy sa nič nepohne dopredu. Je to smutné konštatovanie. Ja som bol na veľa vecí školený ohľadom toho, vlastne chodil som na tie semináre v Poľsku alebo inde v Európe. A tam to je tak, že tie peniaze spravujú vážení regióny alebo ich župy, alebo ako to oni majú rozdelené. Nie, že ich vláda rozdeľuje. Potom tie mosty takto vyzerajú. A keď je ešte neschopné vedenie v KSK nejaké, lebo v iných krajoch na Slovensku, potom jeden most budú opravovať aj 10 ročí. Toto tak nemôže fungovať nikde, ani v regiónoch, ani v krajoch, ani na celom Slovensku. To je veľký big problém. Peniaze máme mať my v rukách v regiónoch. My vieme, čo je pre nás najlepšie. My domáci. Nikto viac. V prvom rade som vážený Juraj Čarný a východný abstinenci. Dobrý deň.